V tejto meditácie vykročíme a na novolnie v rybách to bude cesta k najvyššej vízie našej duše. Táto meditácia ťa prevedie hlbokým vyjadrením pocitov, oživením buniek a osvietením duše. A ja ti z celého srdca želám, aby ti priniesla krásne vhľady, prebudenie a spojenie s najhlbšou múdrosťou tvojej duše. A tak si nájdi kľudné miesto, kde ťa počas meditácie nebude nikto vyrušovať. Tam, kde sa môžeš uvoľniť a byť sama sebou. Posaď sa do pohodlnej pozície alebo si ľahni, tak, aby si mohla voľne dýchať a nechaj energiu prúdiť svojou chrbticou. Zavri oči a obráť svoju pozornosť do priestoru svojho vnútorného sveta. Uvedom si svoj dých. Vnímaj, ako s každým nádychom ťa naplňa žiarivá energia, ktorá ti prináša kľud a mier. A s každým výdychom nechaj odplaviť všetko nepotrebné, všetko, čo ťa ťaží. Presne tak, ako by si sa vyslobodzovala z neviditeľných pút, ktoré ťa držali v zajatí. Ešte raz sa nadýchni a pomaly vydýchni. Cítiš, ako sa v tebe rozlieva pokoj, ako jemná hmla nad ránom, keď sa svet ešte len prebúdza do nového dňa. Si tu, v bezpečnom priestore svojej duše, v prítomnosti vlastného svetla a nekonečného oceánu možností. Za zavretými očami si predstav, ako kráčaš bosými nohami po chladivom máchu, mäkkom ako perie, ktorý tlmí tvoje kroky a vedie ťa lesom, presiaknutým vôňou vlhkej zeme a kvetov. Počuješ šum lístia, spievajúceho v tichu noci a cítiš jemný vánok, ktorý sa hrá s tvojou pokožkou ako neviditeľné prsty svetla. A potom z diaľky začuješ zvuk vody, neprestajného toku prameňa života, ktorý volá tvoju dušu. Pred tebou sa rozostúpi krajina a uprostred nej sa týči majestátny vodopád. Jeho prúd padá zo skál v trblietavých kaskádach, ako keby sa samo nebo rozplakalo slzami lásky a premenilo ich na čistú žiaru priezračnej vody. Pristupuješ bližšie, cítiš ten jemný opár vody na svojej pokožke a keď vstúpiš pod prúd kryštáľovej vody, vnímaš, ako každá kvapka preniká do tvojho tela, prináša svetlo až do samotného jadra tvojich buniek. Očisťuje ťa, rozpúšťa staré vrstvy bolesti a zabudnutia, prebúdza v tebe spomienky na zasvetenia, ktoré si v sebe niesla celé veky. A práve v tejto posvätnej chvíli k tebe pristupuje archaniel Haniel
Jeho prítomnosť je ako jemný závoj mesačného svetla. Nesie v sebe múdrosť vody, hĺbku pocitov a tajomstvá duše. Nad tebou sa rozžiarí tyrkysová žiara, farba nekonečných možností, duchovnej čistoty a prebudenia. Táto energia sa vnára do tvojho vnútra, rozlieva sa do každej bunky, oživuje spomienky tvojej duše a odomyká dvere k tajomstvám, ktoré si bola pripravená spoznať. Cítiš, ako sa v tebe prebúdza poznanie. Vidíš sa v inom čase, v inej realite a pred tebou sa odkrýva tvoj vlastný život v jeho najvyššej podobe. Si šťastná, zdravá a naplnená radosťou. Každý deň kráčaš cestou svojej duše. Žiješ v súlade s jej poslaním. Si svetlom a požehnaním pre seba a pre svet. Táto vízia nie je snom, je realitou, ktorú už teraz nesieš v sebe. Vystupuješ na breh. Breh je zaliatý slnečným svetlom a ty sa pomaly usádzaš do mäkkej trávy, kde cítiš spojenie so zemou, vodou a nebom. Archaniel Haniel k tebe natiahne svoju ruku a v jej strede sa objaví jemný, trblietavý kľúč. Ten kľúč patrí tebe. Odomyká dvere k všetkému, čo si kedy túžila žiť. Držíš ho v dlaniach a vnímaš, ako sa tyrkysové svetlo rozlieva do celého tvojho vnútra. Naplňa ťa dôverou, istotou a vedomím, že všetko, čo vidíš, je už teraz tvoje. Zhlboka sa nadýchni a príjmi túto víziu do svojho srdca. Vieš, že keď otvoríš oči, budeš ju niesť v sebe, ale už nie ako sen, ale ako pravdu, ktorá sa pomaly, ale iste prelieva do tvojej prítomnosti. Ešte raz sa nadýchni a vydýchni a pomaly sa vraciaš späť, ale tyrkysová žiara zostáva v tebe. Cítiš ju v každom nádychu, v každom údere svojho srdca. S posledným pohľadom na vodopád si uvedomuješ, že si práve prešla bránou a že už nikdy nebudeš rovnaká. A keď budeš pripravená, vráť sa do tohto priestoru, do tohto momentu, otvor oči a vykroč do života, ktorý si práve vybrala. Pretože s novoluním v rybách otvárame dvere k sebe a ja ti z celého srdca prajem, nech tyrkysová žiara sprevádza tvoju cestu. S láskou a lunárnou mágiou nahrala pre teba Michaela Šerin.